Odevný priemysel patrí medzi odvetvia, ktoré najviac znečisťujú našu planétu. V Devínskej sa prostredníctvom projektu Ekocharita Slovensko Slovensku rozhodla základná škola Ivana Bukovčana prispieť k záchrane zeme a zároveň pomôcť ľuďom v núdzi. Ak sa chcete zapojiť, môžete oblečenie, hračky a bytový textil v dobrom stave odložiť do ekokontajnera pred budovou školy. V povinnej karanténe dokáže byť človek kreatívny a vymyslieť mnoho vecí, na ktoré pri bežnom zhone nemá čas. Pustiť sa dá napríklad do triedenia oblečenia. A dnes aj vďaka základnej škole Ivana Bukovčana, ktorá sa zapojila do projektu Ekocharita Slovensko Slovensku, pomôcť ľuďom v núdzi. Je to nezisková organizácia, ktorá pôsobí v Kežmarku a robia aktivity po celej Slovenskej republike, nielen pre normálnych ľudí, teda občanov bežných, ale hlavne pre školy, aby vlastne rozšírili také povedomie o tom, že čo sa deje s textilom. Veľmi ma to zaujalo, pretože jednak tým, že naozaj využijú to, čo tam je vložené, čiže okrem odevu sa tam môžu vkladať hračky pre deti, topánky alebo bytový textil. Organizácia má svoje vlastné kontajnery, ktoré si vyrábajú, čiže dávajú prácu aj ľuďom na Slovensku. Takisto, keď to vyberajú, majú svojich ľudí, ktorí to triedia a posúvajú to ďalej. Táto organizácia spolupracuje s inými neziskovými organizáciami alebo charitatívnymi organizáciami, ako je napríklad Plamienok alebo ľudia bez ubytovania, čiže bez domova, alebo konkrétne aj konkrétnym rodinám, ktoré majú nejakú hmotnú núdzu. Projekt Ekocharita Slovensko Slovensku sa zameriava na vyzbierané oblečenie na Slovensku a chce ho v prvom rade využívať pre rozvoj krajiny svojho pôvodu, teda Slovenska. Snaží sa zhodnotením tejto druhotnej suroviny podporovať neziskové charitatívne organizácie jednak so zbieraním oblečenia, ale aj finančne. Po Slovensku má Ekocharita rozmiestnených viac ako 800 kontajnerov. Oslovili aj školy, pretože vedia, že mladí ľudia, detičky od malička sa, hlavne dievčatá, sa veľmi rady oblikajú. A vymysleli taký projekt Zachraňme nejaké odevy prostredníctvom teda zbierania a vkladania a triedenia ďalej. Čiže zapojiť sa do nejakej takej akcie Zelené Slovensko alebo Zelená škola. Sú pripravené aj akcie pre školy v rámci tohto projektu, rôzne prednášky, besedy a nejaké také workshopy, aktivity pre deti, kde vlastne tie deti sa dozvedia, ako vzniká vôbec textil, ako vznikajú tie naše handričky, ktoré rady nakupujeme, akým spôsobom sa vyrábajú, či sa vyrábajú tzv. Fair play alebo férovo, áno, fair trade, alebo či sa vyrábajú tak, ako nechceme, aby sa vyrábali. Na čo si treba dávať pozor, keď nakupujeme, čo ďalej sa s nimi deje a ako my môžeme vlastne pomôcť našej planete, aby sa nezahlcovala napríklad aj handričkami. Zbiera sa iba oblečenie vhodné na ďalšie použitie, a teda pekné, čisté, nepoškodené a použiteľné pánske, dámske a detské oblečenie, opasky, kabelky, topánky a bytový textil. A myslíte, že je dôležité, aby deti vedeli, že ako sa vyrába oblečenie? Podľa môjho názoru určite áno. Ja som si to potom prešla podľa seba, že prídem do obchodu, pozriem si nejakú handričku, hej, čo sa mi páči, teda kúpim. A raz som sa tak, nielen raz, ale už párkrát som sa tak zamyslela nad tým, že čo ďalej, keď vidíte to množstvo tých handier, že všade, že čo sa s tým vlastne deje. A tam vlastne moje myslenie skončilo, lebo naozaj ani ja poriadne neviem, že čo ďalej sa deje s tými vecami. Čiže mali by deti vedieť, ako vzniknú, za akých podmienok a čo potom vlastne s tým sa môže udiať. Do kontajnera sa vkladajú veci v pevne uzatvorených, hrubších iglitových taškách alebo iných vhodných pevných transportných obaloch, aby sa oblečenie, topánky a iné darované veci dali darovať kompletné a nepoškodené. Topánky sa po pároch viažu alebo inak pevne spárujú.
Ak chcete darovať väčšie množstvo oblečenia, kontajner nepreplňujte, ale kontaktujte organizáciu Ekocharita. Doba je už taká, že naozaj sme zahltení týmto všetkým tovarom a sme zahltení reklamami a vieme však hlavne ženy, že veľmi rady nakupujú a mnohé ani tie veci ani tak nezoderú alebo neoblečú si viackrát a zostanú niekde vysieť buď v skrini alebo niekde inde. Je to záver dnešného magazínu. Ďakujeme vám za pozornosť a tešíme sa na vás na budúce.